Pamätám si jedno ráno, keď som sa postavila na váhu a nič. Ručička sa nepohla po týždni toho, čo som menej jedla a bola som fakt akože disciplinovaná. Nič. Ako som tam tak stála, tak som cítila dve veci. Hnev a bezmocnosť. A zase tá istá myšlienka, čo robím zle. No a vtedy som si začala nejaké veci študovať, zisťovať, čítať s porozumením a pochopila som, že mám na to zlý systém, zlú stratégiu. Začala som úplne iným spôsobom nad tým rozmýšľať a začala som si sama seba všímať. Uvedomila som si, že som stále hladná, že som unavená, že som nahnevaná a vtedy mi to došlo, že problém nie je jedlo, že problém je niekde úplne inde, že proste musím najprv porozumieť svojmu telu. Dokonca som sa dočítala, že telo môže byť v strese a vtedy nechutne. A keď si sa aj ty niekedy cítila taká bezmocná a zúfala, keď si tam stála spolu s tou tvojou váhou, napíš mi do komentu. Sabotér.